Hello, hello. Čaute, čaute, vítajte pri ďalšom videjku. Netradične, konečne to nebude záznam z hry zo streamu, ale reálna nejaká recenzka. Je to na lodičku Anchorage, osmičkový prémiový americký krížnik, ktorý budeme všetci stavať od tohto štvrtka. Budeme môcť vystavať v prístave v doku, takisto ako sa naposledy staval Odin. To znamená po 18. fázu za splnenie misií, 19. a 20. fáza bude reálne na doplatenie za 3500 dublónov. Toto je replay, ktorý je vlastne z hry, ktorú sme hrali. Hral som ho Složa Rusy. Uvidíte tú hru. Každopádne sami vidíte, ako vyzerá Anchorage. Pokiaľ to pre niekoho je v podstate známe, alebo nie je známe, tak Anchorage je v podstate tvarovo ako Buffalo, čo je devina. Delá ma bohužiaľ o týr nižšie. Takže delá sú trošku slabšie. Má veľký reload 15,5 sekundy. APčka nemá tak silné, ako by sa čakalo. Nie je to takzvané tie super AP heavy shells, ale len akože základné APčka. Na výber máte spotrebný doplnok, opravu, spotter plane, ktorý môžete vymeniť buď za stíhača alebo hydro, a do toho smoke. To je práve tá najväčšia novinka, že táto prémiová osmička má smoke, ale je to namiesto radaru. To znamená, namiesto radaru máte smoke a máte dlhší reload, ako v základe v podstate má Buffalo. Váš dostrel 15,6 alebo 15,4 km nie je práve najväčší, takže automaticky si myslím, že väčšina z vás bude práve voliť lietadlo na dostrel namiesto hydra. Takže si budete musieť dávať veľký, veľký pozor v tom smoku, pokiaľ tam budete sedieť, kempiť a strieľať. A výhoda je v tom, že plus máte torpedomety, je to v podstate snáď asi okrem Atlanty a Flinta asi ďalší americký krížnik, ktorý má torpeda. Výhodou torped je, že majú dosah 10,5 km, damage majú 19 000 a idú rýchlosťou 66 uzlov. Je to v podstate niečo podobné ako Fletcher, dokonca si myslím, že to úplne presne torpeda z Fletchera. Takže je to super. Váš spot v najnižšej konfigurácii 10,7, takže máte tam nejakých 200 metrov na torpeda, dva torpedomety štvorkové na každej strane, to znamená z každej strany pustíte 4 torpedka. 41 800 HP v základe vidíte. To, čo je nevýhoda oproti iným križníkom na vašom týre prémiovým, je tá, že taký Prince Eugen, prípadne Atago, majú na osmičke heal. Vy ste bez healu, čož predstavuje dosť veľký problém v prípade, že vás nikdy niečo trafí. Takže treba si na to dávať veľký pozor. Je to taká, povedzme, zaujímavá lodička do situácií, kedy do vás bude pušovať nepriateľ, to znamená, vy sa budete brániť. Viete si takto cez ten smolčík pokempiť, ale budete potrebovať niekoho, kto pred vami bude chodiť spotovať, kto pred vami bude chodiť doslova svietiť situáciu, aby ste si vy mohli posedieť. Ako vidíte, ten smog je viac ako dvojminútový, takže tam je to super. Veľká výhoda je v tom, že v prípade, že sedíte v smoku a vydržíte v tom smoku na plný čas, to znamená plné 2 minúty, tak odmenou vám bude to, že v podstate ďalší smok sa vám načíta bym 20-30 sekúnd. Takže stačí byť chvíľku odspotený a môžete zalezť do ďalšieho smoku. Hovorím, veľká nevýhoda, ale je v tom ten obrovitanský reload 15,5 sekundy. Veľmi, veľmi malý dostrel bez toho spotovacieho lietadla 15 km. Čože fakt na hranici toho, že ako náhodou niekto uvidí, tak môžete hodne trpieť. Je to taký veľmi, veľmi zaujímavý počin s touto loďou, musím povedať, pretože pri normálnych loďkách testovacích je vždy zaujímavý ten gameplay, ktorý viete s týmto spraviť. S týmto veľmi kajtiť, viete to vyskúšať, ale proti ľuďom, ktorí vedia strieľať z bitaviek, je to také akože hodne ošemetné. Fakt ste krásne von nad hladinou. Citadela je samozrejme od predných až po zadné veže, takže fakt nádherne sa dá trafiť tá Citadela.
tam absolútne nie je žiadny problém, alebo nie je žiadny problém. Takisto vám absentuje defenzíva, to znamená v prípade, že budete na voľnom priestranstve, príde za vami lietadlo valo, tak aj napriek tomu, že ste americký krížnik a máte nejaké silnejšie ačka v základe, bohužiaľ baráž vám absentuje na tej lodi, nedá sa tam pichnúť žiadnym iným spôsobom. Na moduly, ktoré si viete na tú loď povyberať, takisto nedáte ani len predložený dostrel. Maximum, čo viete spraviť, je buď postaviť to na lepšiu presnosť, to znamená minus 7% disperzie, alebo tam hodiť lepší modul na Ačka a vytlačiť z toho trošku viacej protilietadlové palby. Ja som to stával samozrejme akože na prežitie vrátanie demoličného experta. V základe to máte fajn, je tam 14% šance na zapálenie, čož je hodne dobré. Každopádne, bohužiaľ, reload na tých hlavných zbraniach je neuveriteľne pomalý, takže tam si treba proste uvedomiť, s čím hráte. 203 kanóny, maximálny damage na hečko 2800, na APčko 5000. Základ v podstate Citadelu vám chráni 206, čož nie je úplne akože najviac, takže vás rozbije všetko možné. Torpeda majú reload 85 sekúnd v základe, pokiaľ to nejako nevylepšíte. Dostrel 15,6, maximálna rýchlosť 33. Je to taká zaujímavá varianta ku všetkému. V podstate, čo máme aktuálne v hre. V tejto hre som sa snažil približiť genovákom, lebo ste videli, že kým vám doletia tie granáty niekam, tak to fakt trvá. Ja sa snažím dostať samozrejme na pozíciu tak, aby som mohol NMAko obstruovať lepšie. Niekde nám tam odišiel Slash. Pokiaľ ste si všimli, tak Rusy už není. Jako Rusy už pošol na chuj, ale to nevadí. To je Rusy. On sa zase spamätá. Každopádne táto hra ešte bude hodne zaujímavá, pretože ten pán s gunou to predvedie nadľudský výkon, ale to vám ukážem, kvôli tomu je ten replay v podstate tento, pretože nemusí byť za každý mega damage, ale bude damage pekný. Toto je práve to, že vy potrebujete využívať to, čo máte dobre, to znamená, máte nízky spot 10,7 a pri spote 10,7 je v podstate je pekné. Je fakt pekné, pokiaľ dokážete pri tomto spote využiť tej situácie a dojsť čo najbližšie k enemákom. Tie delá predvedú svoje v prípade, že im dáte šancu. Tako tie hity sú krásne, je to tam vidno. Ten King George bol plný, to znamená, tam sú plné nadstavby, HPček, tam je všetko, je tam plné. Takže automaticky tie salvy dávajú za strašné mordy. A plus samozrejme tá šanca s tým ohníkom je dobrá. Ale zase, ako som spomínal, celé je to presne o tom, že potrebujete doslova nájsť enemáka, ktorý pôjde smerom ku vám. Vzhľadom na váš dostrel, vzhľadom na váš reload, to znamená 15,5 sekundy, vy musíte, ideálna situácia je dať multiplikovať tie ohne na niekoľko lodí, ktoré ku vám idú. Vtedy samozrejme urobíte to najlepšie, čo môžete. Toto je samozrejme problém. Vidíte, akým spôsobom to nabíja. Chudák Rusy. Hej. To znamená, strelám na ten maximálny dostrel bez lietadla a automaticky. Teraz, kde hore lietadlo sa mi načítalo. Automaticky sa snažím proste trafiť toho enemáka, aby mi zahrol na konci. Došla Karolinka. Smoučík mám ešte 43 sekúnd. Tej torpeda, ona dodžila, ale tej torpeda treba brať skôr ako situačnú vec, to znamená, púšie do vás niekto, tak proste chcete dať tamto torpedo. Ja samozrejme nestrelám, pretože 203 majú obrovský dosah, alebo respektíve vás vidno na 7 alebo 8 km po výstrele do smoku. Ďaka tomu, že máte 203, ono sa to vyrátava práve z ráže tých diel, ktorú máte na tej lodi.
Nové torpeda ešte načítané nemám, oni budú načítané si za chvíľku, ale človek sa snaží ako keby vyuhlovať. Samozrejme, ako americký križník mám posilený rozjazd, to znamená, je tam hodený motor. A som dosť broadside, popravde, ale keďže Karolinka akože tu mala nejaký strašný problém so šarnikom, tak som si chcel som využiť situáciu, že pofarmíme trošička. Na 203 EVčka nedáte, je to zbytočnosť. Využívate ten maximálny damage a potenciál, ktorý tá loď má. Je to samozrejme hodne situačné. Teraz sa pozrite napravo. to je pán Slash. To je pán Slash, na ktorého práve utočil Bismarck s Pensacolou. A ešte s Normandiou, ktorú už tam nie je vidno. A Ujo Slash odchádza s jedným HPčkom. To je... Mne sa podarilo s jedným HPčkom prežiť, keď som mal Shimu. A mal som tam adrenalin rush, takže Shimu som dostal na ten minimálny možný prebíjací, pre tú minimálnu možnú prebíjací dobu na torpedáka existuje v tejto hre. Bolo to okolo 70 sekúnd, pokiaľ 70 niečo. Slež s tým jedným HPčkom, ten samozrejme ako ani nedýchal, ten bol celý spokojný, že ešte žije. Enemáci majú lietadlovú loď, ale šestkovú, takže je to také, áno, keby ho bola našla, tak je po ňom. Ja sa snažím dostať samozrejme tuto k týmto NMA-kom, pretože však chceme tú farmu, veď ideme robiť to video a... Hej, a chceš tam niečo. To už som sa chcel smouknúť, ale došiel mi medzi tým ogník rovno do ksichtu. Vzhľadom presne toto je tá situácia. Americký križník bez hydra a bez radaru. Hydro by som mal len na miesto spotovacieho lietadla, ktoré využijem proste oveľa viacej, to spotovacie lietadlo. Ako v podstate hydro, pretože vy nechcete ísť dopredu. Vy nemôžete ísť dopredu cez ten smoke s tými 203-kami. Ja sa snažím naslepo toho hodníka tam niekde treba trafať. Torpeda ešte naširoko na Bismarcka len preto, aby som nimi vyhnal doslova ohňovo javon z toho smoku a že Bismarck bude točiť hore dole. Kdy sa nasleša, slež normálne farmy. Tam párkrát vystrelil. Dodžol. Normálne dodžol s jedným HPčkom. Tie granáty, ktoré prileteli od Bismarcka, stále má jedno HPčko inak. Ja som zistil, že na druhej strane a v strede mi to ostávajú nejaké loďky, ktoré by išli po farmy ľahšie, keďže Bismarck sa mi tam otočil. Ten kompletne zdrhol. Šarník tam do nich pušoval, takže z tej strany to bolo fajn. Teraz King George dostal pekných 11. To je tá 7% disperzia, ktorá vám fakt akože umožňuje doslova tie granáty letajú väčšou presnosťou na tie lode a ono je to hodne cítiť, hej. Jako to sú krásne salvy, to je skoro za 5000 jedna salva hečkami. Je to proste pecka. Slash stále s tým HPčkom vzadu sa snaží zakryť niekam. No. Tuto som dostal výžer, tu som si pôvodne myslel, že pofarmím si toho King Georgia trošku viacej. Myslel som, že Normandiu bude zase viacej vidno a že budem tam mať dve bitevky, ktoré budem môcť farmiť. Ale bohužiaľ. A teraz sa pozrieme na to, čo Slash spravil. Normálne Slash zašiel na roh mapy a divaj sa, čo robí jedno HPčko a farmy Bismarcka. To je proste, ako, toto je celé zle. Ja sa snažím dopaliť Normandiu, pretože však ako 203. Hovorím, treba využívať to, čo tá loď má. To znamená, viete, že máte slušné fakt hečka. Tie hečka sú fakt slušné. Tam jediný problém je ten reload. Byť tam lepší reload, tak vám poviem, že je to super. Keby tam bol heal, ako osmičková prémiovka a plus lepší reload, ale fakt o 3 sekundy, aspoň na tých 12, tak je to úplná pecka. Vzhľadom na to, že je tam až 15,5 a že to ste bez healu a že ten není ani radar, ani hydro, takže ste doslova nutení kempiť, tak v tomto si veľmi nevyberiete, čo budete robiť. Slash trošku pofarmil z kraja mapy. Ja viem, že je tam niekde ten ognome, vedľa mňa samozrejme smoky došli. A to, že tam superintendant. Tie hečka sú stále pekné, akože stále nakladajú tým loďam tam. S hečkami tu problém nie je. Tu je problém s tým, že APčka nie sú až tak silné, ako by ste čakali. A fakt absencia radaru a hydra, ešte k tomu protilietadlové baráže, je fakt veľká. Všetko je to len a len kvôli tomu, že máte smoke. Takže... Je to proste také, že mám smoučik.
Nosleš samozrejme akože s tým HPčkom, ešte si chce pofarbiť, poď sa naňo. To je proste drzáň drzý, jeden. A ešte ho normálne zabil. A vzhľadom na to, že dostal zhážu, to znamená, že ho aj upalil. Takže Slash s tým jedným HPčkom tam proste kompletne dojebal toho Bismarcka odzadu. Ja som ešte trafil to dedečko, no Rusy už sa tam samozrejme smieš, tak Rusy je taký ten náš Škoda radosti malý škriatok, takže to je fajn. Toto je fakt už len po pamäti strelaný na dedečko a dívaj sa na to. To sú tie skúsenosti. To je ten vyšší level, tá lepšia liga, no. Jako Slash s jedným HPčkom pofarmil, prežil, je to milé. Bohužiaľ viac damage'u by mohlo byť tam viac enemákov, ktorí by išli vašim smerom a menej nenažraných a pažravých lodí. Ale každopádne Anchorage je povedzme pekná alternatíva k tomu, čo je v hre. V hre máte krížniky, ktoré sú bez smoku. Sú to krížniky, ktoré sú s rýchlejším reloadom vďaka tomu. Vy dostanete zasmokovanú verziu americkú. Je to v podstate povedzme protiváha Kutuzovovi, ktorý bol v hre. Takže teoreticky to môžete brať aj tak. Každopádne treba si asi z toho brať taký dojem, že uvidíte sami, tí čo máte radi krížniky, vám sa to asi páčiť bude. Tí čo radšej máte dedečka a bitevtičky, tak je to taká, je to lodička akože zadarmo, je to za 3500 dublonov, ja si veľmi neviem predstaviť v podstate, jakým spôsobom sa dokážeme alebo dokážete v podstate ako keby zahrať s loďou, za ktorú budete musieť zaplatiť. A osobne si myslím, že veci, ktoré sú v hre, to znamená priamo v strome, ktoré sa dajú vyexpiť, majú lepšie parametre a zahráte si s nimi asi lepšie ako s tým Anchorage'om popravde, pretože predsa len ten Anchorage má ten veľký reload, je proste jeho obrovská nevýhoda, malý dostrel, a pokiaľ chcete mať väčší dostrel a mať väčšiu šancu v tej hre, tak potrebujete samozrejme dať tam letadlo na dostrel, to znamená ten tzv. Spotter plane. A pokiaľ sa dáte spotter plane, automaticky sa oberáte o hydro, oberáte sa o všetky ostatné vlastne tie veci, ak len tam máte len fakt stíhača a hydro a spotter plane. Je to veľmi, veľmi ťažké. Ja som chcel, aby to do pozadia bol ukázaný ten obrázok, len to neviem nastaviť, lebo som to dlho nerobil. Takže počkaj, ja tu ešte hodím zachytávanie monitora. Aby ste videli, no dobre, tak toto. Toto som vám chcel ukázať na pozadí, kým hovorím ešte o tých parametroch. Vedel som to kliknúť, ja som podľa lama, ale nevadí. Hovorím, dlho som nenahrával z replayu. Každopádne, Anchorage za 3500 dublónov, poviem tak, keby stal viac ako 5000, tak nie. Za 3500 je to fajn, Určite sa nájdu hry, kde nemusíte čakať na smoke, kde fakt animáci pôjdu do vás, sadnite si za ostrov, budete mať lepší sústrel, budete proti možno desinám alebo devinám, kde fakt si pofarmíte tie vďaka tým hečkám a to je veľké šance na zapálenie. 14% je tam základná šance na zapálenie, to znamená ako náhle tam hodíte demoličak a vrátane vlajok, tak to je ako, to je čistý proste oheň dealer. Hečkový spamer jak svina, ale spamer ani ne, ale fakt to bude horeť jak z Conquerora alebo Thunderera, každá tá loď, takže to bude veľká výhoda pre vás. Určite sa nájdu aj také hry, kde sa s tým bude dať nafarbiť neuveriteľne veľký damage. Každopádne za 3500 dublónov na dostávanie asi áno, myslím, že to bude také for fun. Není to ani OP loď, to znamená, není to také, že by človek povedal, že jasne, treba to kúpiť.
je práve tie absentujúce doplnky spotrebné, ktoré by ste využili na americkom križníku za normálne okolnosti, tam fakt chýbajú. Fakt sú situácie, kedy ste zvyknutí na tých Američanoch, že preto beriem Američana, alebo mám minimálne radar, alebo mám fakt silné ačka s to baražou. Aspoň to hydro by nejako pomohlo. Každopádne toto to nemá, nemáte bohužiaľ ani ako premiovka, hovorím ten heal, čož ja apelujem na to už v podstate od dlhodobo, že pre mňa osobne by mali mať všetky krížniky od týru 7 healy, minimálne 1-2, na týru 8 už potom fakt o 1 heal navyše, a tak ako to majú deviny, tak automaticky ten heal by tam byť mal, pretože ten krížnik fakt dostane jednu ranu, aj náhodnú, úplne náhodný, zatočené APčko do lode, a tretina HPček je v prdeli a tým pádom sa doslova ste donútení už sa potom len skrývať a není to úplne správne. Ale to sa asi tak skoro nezmení. Každopádne lodička je pekná dizajnovo, americké križníky sú vo všeobecnosti fakt pekné lode. To Američania vedeli robiť. Tak toľko no, Anchorage. Keď sa možno podarí niekedy do budúcnosti urobiť s tým nejaké lepšie video, predpokladám, že Tomášovi to bude sedieť trošku viacej na väčší damage, ale každopádne Slash tu s jedným HPčkom proste prežil, Rusy chcipol jak první krev skoro a Slash prežil s HPčkom, takže ako nevydať tento replový bol hriech. No dobrož, tak toľko to, Anchorage nám dojde teraz do prístavu, to znamená od čtvrtka od updateu, alebo kedy bude 089, túto ľudičku budete stavať, ak opakujem ešte raz, v suchom doku, tak ako sa stalo naposledy Odin, takže je to získateľná loď pre vás všetkých, dúfam, že sa vám páčilo. Takto, jak to je. Dúfam, že vám komentár okolo nejako zase pomohol po nejakom dlhšom čase a nielen nejaký replay z YouTube, teda respektíve z Twitchu vystrihnutý. Tak díky moc za pozornosť, ďakujem moc za odber a vidíme sa pri ďalšom videu, priatelia. Dovidenia und do počutia. Pa, pa.